V kraji pod Duklou chcú zabrániť ničeniu a rozkrádaniu vojnových exponátov, ktoré pripomínajú ťažké boje počas druhej svetovej vojny. Vyhľadávajú ich nielen turisti, ale aj rôzni zberatelia a najmä vandali. Na východe Slovenska je v prírode na súkromných pozemkoch viac ako 50 vojnových exponátov. Patria síce štátu, no ten má veľký problém zabezpečiť ich údržbu, ako aj ochranu pred rozkrádaním. V posledných 10 rokoch sa veľmi rozmohlo vykradanie týchto exponátov, ich poškodzovanie a odsudzovanie jednotlivých častí a dielcov, ktoré buď idú do súkromných zbierok alebo skončia v šrote. Ak sa im podarí aktérov dnešných lúpeží chytiť, tak za mrežami môžu stráviť aj niekoľko rokov. Braňo Tomaga, televízia Markíza.